Ľudstvo je na prahu vojny. Dostaneš svoju vojnu. Ale nepriateľ, proti ktorému stojí... Dobre počúvaj, brat môj. Ja počúvam. Nie je z tohto sveta. Kľaknúť! Aby sme odolali útoku. Ako ste ma našli? Držali sme odstup. Prestaňte mi klamať! Musíme povolať... Veľký chlap v pancierovom obleku. A čo ste bez neho? Tých najsilnejších. Genius, miliardár, playboy a filantrop. Teraz... Cieľom bolo zostaviť skupinu neobyčajných ľudí... Sú všetci v jednom týme. A zistiť, či sa môžu stať niečím viac. Aby bojovali v bitkách, na ktoré nemáme. Bok po boku v boji... Mám celú armádu. My máme Hulka. Za našu zem. Hulk! Roztrhuj ich! Najočakávanejšia televízna kinopremiéra tohto roka prichádza. Avengers Pomstitelia. Najmocnejší hrdinovia zeme. V sobotu o 20:30 na Jojke.